To je deň v živote chlapca 18-ročného, ktorý podniká a žije na Slovensku a snaží sa niečo robiť. Haha, poďme na to! You sit like a star, got your heart in a halo. I don't believe any of it. You sit like a star with your heart in a halo. You know you're better than me. Bum! A zákosí sa, nie? Ráno, krásne ráno, musel som zapozovať, dal som si fajné tričko a rannú rutinu som nenatáčal, pretože som kinda zabudol. Tu už som na ceste do školy a nepáči sa mi, že je vonku furt tma, je to úplne extrémne nudné, depresívne. Tu je môj školský setup, je to úplne OG, takto si vyložím nohy a chillujem, pracujem. Potom som si čekol analytics na Instagrame, mojich teampageach a pozrel nejaké zubné kefky elektrické, pretože mama chce kúpiť podstromček, Ježiško prinesie. No a tu už editujem nejaké videá a toto tu je môj little hack, že dám srdce na miesto akože toho srdca lajku, čo lajkneš na Instagrame a má to zvýšiť engagement, hej, že proste si myslíš, že už si to niekedy lajkol a nelajkol si. Tu pozerám AMG versus no vlastne X-Drive versus Formatic a vlastne BMW je lepšie, pretože vlastne chápeš, je lepšie. Tu už Zian vyhral ďalších 30 000 eur, proste klasika, hej, gratulujem ti. Neviem, či to akože je real, alebo či mu ten reboot akože platí za promo, chápeš, že proste neviem, či to je real. No, by som sa potreboval s ním rozprávať. Tu som na ceste domov zo školy a po mne išla limuzína, hej, a zamknuté klasika. Som prišiel domov, fakt, to bolo čo neskutočné dneska. Teraz neviem, asi pôjdem podhrať na sneh, bo pri našej ceste, ak sa vchádza, tak tam je veľká taká kúča snehu a treba ju dať preč, takže idem to teraz spraviť. Dneska bola streda. Streda má aj najťažší deň v škole, lebo máme najviac odborných predmetov. Najľahší deň, čo tak mám, je pondelok. Pondelok je najľahší, prekvapivo. Tu je úplne, že cheat code, akože nejaké také proste sladké niečo, nejaké slivky alebo proste úplne hocičo, a tu máš orechy. To tu dva dokopy, že si dáš orech a dáš čo také fajné sladké, nejaké ovocie, tak to úplne, že topka snack. Dori ti okuliare. No, teda dáme to tak kompromisne, dúfam, že ma dobre počujete. Dáme si okuliarky a ocitol som sa v aute, pretože idem po súrodencov do školy. No a tak sa pýtaj, že kto som, čo robím, koľko mám rokov. No, mám 18 čerstvých. Viem, akože ja nevyzerám absolútne na 18 a to je taká výhoda možno do budúcna, je. Vieš, potom, že v 40-ke budeš vyzerať jak na 30-ku, hej. No proste to je jedno. Takže ja to vlastne už čo podnikám, tak od 15 rokov už sa snažím podnikať. Hej. Všetko začalo, keď som bol na pici s kamošom a on mi povedal, že testuje hry online a dostáva dajak $15 na pol hodinu. A mňa to úplne vtedy chytlo, že sa proste dá zarobiť aj online tie peniaze. Tak som proste prišiel domov a vtedy proste išlo YouTube, hej, how to make money online. Odtedy som skúsil dokopy 30 biznis modelov, mám ich aj presne napísaných. Mám ich spísaných všetky, čo som robil. A skúšal som všetko možné a teraz aktuálne som, vlastne keď sa nad tým zamyslíš, tak existujú iba dva proste biznis modely. Existujú iba proste sociálne siete, alebo proste to crypto trading a to všetko. Hej, lebo keď máš napríklad dropshipping alebo SMMA, všetko proste to je sociálne siete. Vždycky tam máš účet na sociálnych sieťach a postuješ, hej, to o ničom inom nie je. Máš potom ten trading, to je to druhé, ale potom máš iba tie sociálne siete, úplne všetko, dropshipping, SMMA. Keď robíš video editora, tak všetko dávaš na sociálne siete potom, hej. Čiže úplne vlastne všetko je na tých sociálnych sieťach. Každá firma má teraz už všetko možné. Takže fakt, na to sa sústrediť, ja sa na to sústredím. Budujem tam moje značky, mám veľa proste tých vecí, čo robím tam. A je to proste také easy. Že, a hej, kapitál. Proste nepotrebuješ tam veľký kapitál mať. A absolútne, že skoro nulový. Pretože postovanie je zadarmo a ten organický dosah, čo máš,
cez tie sociálne siete, tak je najlepší ten organický dosah, pretože ten najkvalitnejší. Nikdy nebude také, že reklama bude kvalitnejšia než organika, hej. Vždycky tá organika proste bude lepšia než paid, hej. No už som tu. Už nám čakajú, takže no, tak no. Už som doma. A teraz idem odhrnúť do ten sneh, čo je tam na ceste. Takto tak vyzerá predtým a takto vyzerá po. Veľmi ani som za nič nezmenilo, akože, lebo toho tu je úplne čistý ľad. Dobre, takže je 4 hodiny, už niečo po 4 a ideme teraz cvičiť. Dneska budeme cvičiť ABS-ka hlavne a nohy. Ideme to pumpnúť trocha. Mám problém jeden. Pozerajte sa. Hej, tu mám jedného klienta a mi posiela akože peniaze. A tu môžete vidieť, že je to vlastne sietené červené, že je to unpaid. A ostatné akože sú všetko, že paid, hej. Ale teraz napríklad mi išiel poslať peniaze a píše payment pending, ale zvyčajne to proste nemá tak byť, má už byť rovno, že paid a už to má byť hneď. Ja akože už som to riešil, volal som Payplu, a oni mi povedali, že ešte vtedy, keď to tu bolo payment pending a potom sa to zmenilo na pending, tak som im volal a povedali, že OK, do 7 do 14 pracovných dní to má proste už prísť, ale neprišlo to, hej. Takže buď to nezaplatil, alebo tam sú nejaké problémy, takže idem teraz zavolať, že či náhodou aj to tu napríklad sa potom neprebení na červené, hej, vlastne. Your call may be recorded for quality. I recently got 2 payments on my PayPal from one of my friend from Britain, and at first it shows me at PayPal Business it's like payment pending. Then it was like pending, and then it shows me that it's unpaid after like 1 or 2 weeks. I want to ask you that if it was actually paid, or what? Can you please provide me your phone number? Yeah. +421 9. Please provide me the last 4 digits of the bank account or the last Yeah, wait a second. That is like 9 pounds. Yes. Of the 14th of November and 19th of November. Both are now £9. Okay, let me just check. Same thing with the 19th of November. Oh. It's still unpaid. That is why you did not receive any payment. We have to wait for the actual funds from their bank account to PayPal and then to you. So it will take a couple of days before you can receive the second £9 from them. Yes, okay? but also this happened at the 14th of November when the first payment was like payment pending, then was pending, and then was unpaid. I also called your colleague, someone, and they told me the same thing, that I will need to wait for funds, but I'm afraid that it will be the same now, that it shows me payment pending, and in 2 weeks it will just show me that it's unpaid. Then you can just wait a couple of days for the status, okay? You can also check with the sender to see if your bank was already been deducted for the amount. The sender... So you can expect that it will be completed. No, so the sender sent me a screenshot of that 14th and 19th of November, and it actually shows that he paid it. I don't know how to send you the screenshot, but it shows £9 and £9 on the 14th and 19th, so I don't know. Like, because I'm really afraid, because like, yes, the recent payment of the 23rd of November, it was like instantly. I sent my client invoice, and it was like instantly paid, and I got instantly money. But now it's just like payment pending, and I'm afraid that he really just like open it, click pay, but like I don't know, maybe he didn't have some money on his bank, so it is showing like payment pending. It will take 4 to 7 business days. The earliest time that you can receive it would be by Tuesday next week. Okay. Thank you for information. Have a nice day. Bye. Takže klasika, to isté sa stalo. Úplne to isté. Aj predtým som mi zavolal, že počkaj 7 pracovných dní a dojdu ti. Neprídu mi, takže musím teraz to riešiť. Ona skinuje proste, mi pošle peniaze a neposiela peniaze, chápeš? Idem cvičiť, lebo teraz riešim to ten PayPal a nechce sa mi to, že idem cvičiť po veľa. Tu je moja večera, snažím sa jesť keto, aj keď trocha obmedzovať tie carbs, hej. Lebo nie sú dobré pre mozog, radšej tuky, a tu si robím pack na celý týždeň mojich suplementov, a toto tu je olivový olej. A olivový olej preto, lebo sú to tuky a beriem vitamíny, ktoré sa strebávajú iba v tukoch. Takže logicky, keď zješ vitamín a nezoberieš tuk, tak sa ti strebe 0%. Takže... Ma teta poprosila, aby som išiel kúpiť do Kauflandu nejaké veci, takže ideme shopping, takže dajte si shopping with me. Jasne, ja robím nejaké veci, ale ten day in the life
Že aj keď som veľa toho nerobil dneska, akože som veľa nepracoval, tak to neznamená, že iné dni ako nepracujem. Hej, nejaké dni mám také, že fakt pracujem na 110% a nejaké dni, že proste pár vecí povinností dorobím a už proste mám hotovo, hej. Nám treba kúpiť džús, ocot, ja chcem a ešte dačo nám treba, neviem, uvidíme. Ten PayPal ešte stále riešim, s typkom teraz komunikujem a dúfam, že to bude doriešené v dostačujúcom čase. Dúfam, že to už bude OK. A taktiež máme lieky nejaké, bo mama povedala, že proste úplne staré lieky a že sa nemôžu vyhadzovať, že musia sa vrátiť do lekárne, to neviem. Akurát idem z nákupu. Nákup a môžeme ísť domov. Úplne debilná vec sa mi stala. Som išiel normálne platiť, že? A mi nešla normálne Apple Pay, mi nešiel. Mal som normálne peniaze na karte, dosť som priložil a napísal, že nesprávne ako, že nemáš peniaze, hej. Tak som rýchlo proste pri pokladni dával, hej, som si dal do Apple Pay, akože do walletky som si dal ako moju druhú banku, druhú kartu a nakoniec to išlo a potom ja som mal iba potom taký maličký košík so sebou, taký úplne mini, vieš. A proste mal som tam veci, takže som ešte musel tašku kúpiť. Bo som nemohol som to akože vybrať zos, no a proste taký nákup, že normálne experience 2 z 10 normálne, fuj. Hej, takže dúfam, že si sa niečo nové naučil. Moje meno je Tobiáš Škrepták a prajem ti všetko dobré a dobrú noc.